Dobre. Čo v tom je problém? Ja si myslím, že ja som na Slovensku Slovák. A budem na Slovensku a vždy. A čo mi tu budeš ty brať na slovenskom území? Je to kampaň proti Slovenskej národnej strane. Prečo sa to zvýrazňuje? Veď keď je to nepekné, tak to nedajte do televízie. Ako orly z Tatry zleteli sa národniari na druhý deň, aby obránili starešinu svojho. Slovenská národná strana vyjadruje hlboké zhnusenie nad paparacovským sledovaním a mediálnym gangsterstvom spravodajstva TV Joj, ktoré prenieslo metódy zo svojej reality show so skrytou kamerou zo sledovania osôb do hlavného informačného servisu, čím súčasne došlo k nepovolenému zásahu do integrity a súkromia Jána Slotu. Asi zabudli na to, že sú politikmi a ich šéf sa usiluje o priazeň voličov, aby mohol ovplyvniť a zlepšiť ich životy. Ako taký vždy bude pod drobnohľadom médií. Nuž, národniarom treba uznať, že majú ťažkú úlohu. Zle sa obhajuje takéto vystúpenie. Maďari, všetci ste tu Maďari. Plujem na teba. Vôbec ma to nemrzí.